No, more! Čaute, vítam z nového videjka. Práve sa nachádzame v Heimburgu v skateparku. Viem, že mesiac nevyšlo teraz nové video, pretože som bol aj na kempe 4 týždne v Česku a mal som ešte nejaké osobné povinnosti súkromné. Takže dneska sa nachádzame v Heimburgu, ako už som spomínal. Za kamerou je Majno, ktorého som učil na kolobežke ešte dávnejšie, ten, kto si pamätá, tak vie. A naučil sa tail whip v minulom videu. Dneska sa skúsime naučiť bar spin alebo nejakú 3-6, uvidíme, ako mu to pôjde. Myslím, že sa do toho môžeme rovno pustiť. Dneska máme krásnych 35 stupňov, takže asi skapeme v tomto teple. Ja som dneska trochu zalepený, lebo mám nejaký zápal, takže dneska jazdiť moc nebudem, ale za kamerou dneska Majno ma zachráni a on bude dneska jazdiť a dávať nejaké strašné bangre, nejaké fakt brutálne. Myslím, že bolo do toho obkecávania. Idem vám ukázať Majna, ako vyzerá, či sa zmenil nejako. Tak to Takže ľudia, čaute, som tu zase. Áno, je to tak, je to druhý diel, kedy ma Tomáš učí jazdiť na kolobežke. Vítajte ľudia v tomto videu, ideme na to, máme tu už kolobežku pripravenú. Máme tu kolobežku. Není žiadny problém, není čo riešiť. Ja Počkaj, ja sa ešte neukázal môj nový setup. Takže máme kolobežku, Tiltu, Theory Pro 3, máme Divine kolečko, najlepšie na svete, Ethic Lego, Ethic Merov V2, Omen SCS-ko a Raidy. Takže si ready? A Union Grip Tape. Majanovi tá doska, samozrejme aj kolobežka celá lepšie sedí ako tá menšia, čo som mal. Myslím, že sa mu celkom hodí. Ideme ho naučiť nejaký nový trik, dáme si samozrejme nejaké rozjazdne, sa trošku rozhýbe a pustíme sa na nejaké nové triky od Majna. Kto by chcel potom nejakého iného hostia, ktorého by som učil na kolobežke, tak mi to napíšte do komentárov. Nech vidím, o koho by ste mali najviac záujem, kľudne aj z nejakých známejších osobností. Skúsim sa s nimi potom spojiť. Poďme na video. Teda máme tam prvú vec na rozjazd, čo sme sa vlastne v minulom videu učili s Majnom, takže toto Ačko skočí normálny hop, alebo one foot, uvidíme. Zadu sa otočí a naspäť pôjde no foot. Jasné. Vlastne, vôbec neviem, čo mi teraz povedal, čo mám ísť, absolútne nechápem. Majno, no foot je toto a one foot je jedna noha. No, však dobré. Keď vieš po anglicky trošku, tak by si to vedel. Dobre, tak poďme do toho. Na to. Ide na to. Trik na rozjazd. Pôjdeme ešte raz, bracho, to akože vôbec nepripadá do úvahy. One foot, jedna noha. To je strmé, brašku. Není to strmé. Proste je ale to je také skokové, vieš čo myslím? A iba jedna noha, ne dve. Druhý pokus. No, skoro. Akorát, že vôbec. Idem. Kačer Donald. Ideš, poď, na cer, poď! Hej! No, čo robíš? Počuješ, ale ja sa bojím, lebo si proste presne zraní. Nemá sa čo obať, kľud. Starý, ale nechcem sa zraniť. Ja tu píte pečivý na chrbát, kámo, proste poďme preč. No. Rozbehneš sa, iba normálne vyskočíš, jo? Daj si najprv normálny klasický skok. Dobre. Iba skok najprv, čistý. Ja iba skok, taký lightový, hopík. No, hopík. Hopík 2. To je ono, a teraz pri tom skoku spustí iba jednu nohu. Zakryť si! Ideš si iba, vieš, dojdeš, hop. To je ono, dal tam one foot. Dojdeš. Dobre. No, vrátime sa k tej prvej serke, teraz tam poješ no foot. Obidve nohy spustíš do strany, ne len jednu už. No tento šport není pre takýchto chalanov, jak si ty. Toto je poradných chlapov. Brachu, daj mi pokoj, ja teraz oddychujeme, veď. Takže ľudia, predsa idem len ten no foot, jak povedal Tomáš. Pýtate sa, som na toto odhodlaný a tieto veci okolo toho nevieme. Proste neviem ani, jak to bude vyzerať, ale idem na to. No, more! Ideš, ne? Skok iba tak? Proste len tak, nič o ty, len tak proste, víš? Ideš, teraz troška do railu si dáš. No dobre, skoro si ho papulu, bracho. Takže ideme prvý trik má na oči a to je vlastne 3-6
Spojíme to najprv zo zeme a potom to skúsime z nejakej rampy, napríklad z toho boxu alebo z toho kickeru, uvidíme. Takže Majno, proste iba vyskočíš, trhneš do strany hlavou, nech vieš, kde si. Prvý pokus na 3-6, sme rýchli, Regiojet. No, čo? Ty kokos. Čo? More, dobre. Čo to bolo toto? Tak 3-6 si dal úplne jak pán. To fakt? Hej. To v živote nedal, To kámo. fakt? Fakt? Dobre, Majovi 3-6 do zeme išla úplne dobre, tak to skúsime teraz z boxu. Tak to skúsime z tohto maličkého boxíku. To je moc krátky, kámo. Tak skúsa na to iba postaviť, odletel mi akurát lekoplast. Na to sa iba postav a iba sa rozbehni akoby zo zeme, no tak. To je rýchlosť, to ja robí určite viem. Pozor. Tak nakoniec sa z tohto boxu na to vyskočí a z toho boxu 3-6. Yes. A z toho 3-6. No! Len to viac trhni. Koľko dal, dobre. Čo to bolo? Nechutné. No ja viem. No, len to viac trhni. Choď pomalšie na to. Kľudne menšiu rýchlo si daj. Bang, bang, bang. Majina si pošlem na svetovú súťaž nejakú. Nech tam rozkope všetkých. Pozrite sa, jak mu to pasuje tá kolobežka. Vyzerá ako úplný oný. Profesionál. Čo ti šibe? Krásne, krásne. Strašný rozbeh. Vyzerá ako Jordan Clark. To je ono! Poď, dávaj. Drž sa na tom, poď, more. Ej! Jebe. Dobre. Bam! Kámo, už fakt stačilo. Double backflip dal práve. Som to fakt dal. OK, mal zatiaľ oddychne, pretože mu je celkom dosť teplo. Ja už som na to celkom zvyknutý, tady dáme si nejaké triky odo mňa. Nenádil som teraz na tom 2-3 týždňa na kolobežke. Uvidíme, čo nám na mne ešte ostalo, nejaké triky a nejaká stabilita. Takže poďme sa to rovno pustiť. Triple whip. Downboardko na raile. Alebo hecneme si na tomto raile ešte lipo dole. Lip grind. Tu som to ešte v živote narobil, sa mi zdá. Takže aspoň nejaký nový trik v tomto skateparku. Pokus číslo 1. Jak nič. A presunieme sa na inú rampu, na inú prekážku. Dáme si tu na taký jeden box. Tento box. Skúsime na tu nejaké triky. Z fiblu, z frontside fiblu. A možno nejaký drop z toho, takže uvidíme, poďme na to. Aha, prečo je za mňou? Sorry. Strašne sa nechávam unášať tým, že proste mám celé telo zalepené a letia po mne mušky. Skúsme z toho trhnúť opo trojku a potom frontside fibl 3-6 normálnu. Dáme to celkom ľahko. A teraz do srky frontside fibl 3-6. To bolo až moc easy. Skúsme to zapojiť nejaké väčšie kombinácie. Kýchnutie, čistý kokot. Si v pohode, Domčo? Domčo, volej zachránku. Druhý je celkom trik, taký ťažší na strite. Pôjdeme normálny fibl klasický, ale keby hard, 1.8 whip do fejky, teda vlastne klasickú 1.8. Musím to viac trhať a mať na tom väčšiu kontrolu, takže poďme na to. Je to tam a skúsime tam teraz poslať. A keď už robíme trojky a 1.8, tak tam skúsim dať, že Fibl Smith a z toho Smithu 3.6, možno 3.6 bar až dole. Let's go. To bol Fibl Smith 3.6 a teraz do toho hodíme ešte bar spin. Poďme na to. Čo to je toto? Bam, je to tam. Dáme si teraz nejakú serku vúčku
Uvidíme, čo tam vymyslím. Strašne, ale horím. Borko! Lipo? Lip grind? Nepodarený. Celkom dosť sa to šmíka. Teraz skúsime nejakú grindovaciu serku ešte raz. Fake it, people. Fake whip. Skočíme do bangu. Barko. Dosť v pohode, podľa mňa, okúpal som sa. Si v pohode. Fire life. Yes. Ideme aj cez mŕtvolu. Dobrú vrachu, čo za mňa. Dáme si ten transfer ešte raz. Z radiusu do bangu. Doplníme to nejakou serkou. A budeme si musieť skúpiť pitia a sa okúpať, lebo dneska to je fakt akože extrémne teplo. Takže hlavne pitia a dehydrujte sa. Keďže teraz je dosť moderná doba a robia sa strašne kicklessy, tak spravím kickles, pumpnem sa a skočíme do toho bangu transfer.